young blonde with the big tits will have some fun with you before you die. Maska Ghostface patrí k najikonickejším symbolom hororu. Za ňou sa však vždy skrýva iný vrah, alebo aj vrahovia, ktorých motivácie a činy sa líšia. Pozrime sa na všetkých, ktorí si obliekli túto krvavú kapucňu počas celej filmovej série Scream. Vo filme Scream z roku 1996 máme vražedné duo dvoch Ghostface zabijakov, ktorými sú Billy Loomis a Stu Macher, ktorí odštartovali všetky nasledujúce prípady vražd v mestečku Woodsboro. Aj keď každý z nich mal na vraždenie iné dôvody, tak spoločne zabili približne až 7 obetí. Zatiaľ čo Billy to bral ako prostriedok pomsty mestu Woodsboro, ktoré chcel potrestať za rozpad jeho rodiny, pretože jeho matka opustila otca kvôli inému mužovi. Tak Stu to bral skôr ako výzvu a hru. V druhom dieli z roku 1997 sa Debbie Salt, pôvodným menom Nancy Loomis, matka vraha Billyho Loomisa z prvého dielu, chcela pomstiť všetkým za smrť svojho syna. Tá spolupracovala v zabíjaní s Mickeym Altierom, ktorý vraždil z dôvodu kombinácie túžby po sláve a psychopatickej povahy. Chcel sa stať hviezdou a zažiť vzrušenie z vraždenia, pričom ho vraždenie bavilo. Bol to typický psychopatický zabijak so sadistickou povahou s chuťou pôsobiť chaos a zabíjať. Tentokrát v Scream 3 z roku 2000 máme iba jedného vraha a tým je Roman Bridger, ktorý počas svojho vražedného obdobia zabil približne 5 ľudí. V roku 2011 v Scream 4 dostávame opäť dvoch Ghostface vrahov a tými sú Jill Roberts a Charlie Walker, ktorí spoločne zabili približne 8 ľudí. V piatom dieli z roku 2022 nám prichádza do tejto filmovej franšízy aj herečka Jenna Ortega a vrahmi sú Richie Kirsch a Amber Freeman, ktorí spoločne zabili minimálne 5 ľudí. O rok na to dostávame aj 6. diel, kde sa prvýkrát objavujú až 3 Ghostface vrahovia. Jedná sa o rodinku vrahov, ktorí spoločne zabili okolo 6 až 7 ľudí. Ich mená sú Wayne, Ethan a Queen Bailovy. Bonus. Bonusovými vrahmi v televíznom seriáli sú Jay, prezývaný Jamal, a Elliot spolu s Bethany, ktorí spoločne počas jednej série dokázali zabiť 5 ľudí. A ak by vám ešte nebolo dosť Ghostfaceov, tak nesmieme zabudnúť na toho najvtipnejšieho. Ten zo Scary Movie. Síce nebol tak smrteľný, ale za to bol určite najzábavnejší. Pamätáte sa na ten legendárny telefonát? What's up? What's up? Kedy v prvom dieli vraždili pod touto maskou Doofy Gilmore, Ray a Bobby. A taktiež v Scary Movie 2, ale tam už iba čisto komické výstupy s maskou, bez snahy o logiku.